perfektne si ho prebalila, no, dobre. Povedz mu, nech ti trocha zdvihne rítku, ak potrebuješ. Nepotrebujem. Ja sa viem, že nepotrebuje, tak. Dobre. Môžem vystriť. To je naskočiavé. Toto mu odložím. A zakry ho, on sa chcel zakryť. Vieš, najskôr ho zakry a potom si poupratuj veci okolo neho. A tu máme plačka žehličku. No jasné, no zakry ho ako babu. Máš, no. A nepocikaj sa, to máš len tak na hranie. To môžem mať, ale počkaj, Datko, sme to dáme zjesť. No, už ho nechaj zakrytého. Tak. Predtým to mal dobre. No, dobre. Dobre, nechaj, on sa chce viac zakryť. Danuška, nechaj, on sa chce zakryť, vieš. Ideš upratať domácnosť? Uprác ako správna mamička. Musíš mať poupratované. Super. A môžeš mu medzi tým oprať trenírečky a ožehliť. A toto nebudeme mávať už, ale mliečko budeme. No, a Datko nechce? Neviem. Datko, chce mliečko? Takéto? Nie. Dobre, stačí? A daj si tu iba jednu núku si zober, dobre? Neber mu ostatné, neber mu. Tak si sa povož. Nechaj. Tuto. Nechaj ho už, lebo on ti bude píšťať, sa nebude s tebou hrať. No a perfektne ty to máš upratané v tej domácnosti. Pekne. Ale zavíme dreve. Spíke zaví očka. Tak. Ideš mu prečítať rozprávku? Ty jajíčko, jajíčko. Povedal maličké. Kde sa soko zobudívo. Povedalo chytičko. Spadli ste z obložky a nebo z mračíka a to bolo stavbe. Myška je, krasa je aj krasavá, krasavečka bačeja. Myšička je krasavá. Plajačík za stefeom mede padol do hlavy. Je krasičí si, made fofa páde. Vrátik padol na meste, vrátik tejto chlubičky padol.